Ján Slota má za sebou toho už veľa. Opilecké excesy, nenávistné výroky k Maďarom, ale aj korupčné kauzy. Najnovšie ho polícia obvinila z atkla pre úplatok sudcovi. Je pondelok, 28. marca, meniny má Soňa a bude dnes jasno až polojasno. Najvyššia denná teplota od 17 do 22 stupňov. Vítajte pri dobrom ráne. V dennom podcaste denníka SME moje meno je Zuzana Kovačič-Hanzelová. Som architekt ekodomov Martin Pribila. Pri svojej práci nerobím kompromisy. Nerobte ich ani vy a šetrite vďaka fotovoltaike tam, kde to má zmysel. Vytvorte si aj vy domov šetrný k prírode aj k vašej peňaženke. Začnite si už tento rok vyrábať vlastnú elektrinu zo slnka s fotovoltaikou od ZSE. Teraz aj s virtuálnou batériou a s garanciou objemu vyrobenej elektriny. Viac na zse.sk. Viete, ako fungujú realitné fondy? Nájomcovia platia, aby zarábate. Investujte do realitného fondu Cereif od HB Reavis s očakávaným výnosom až 8% ročne. Realitný fond od HB Reavis predstavuje stabilnú investíciu aj v turbulentných časoch. Viac informácií nájdete na cereif.hbreavis.com. Právne oznámenie. S investovaním je spojené riziko. Minulé výnosy nie sú zárukou zisku v budúcnosti a nie je zaručená návratnosť pôvodne investovanej sumy. A teraz poďme na krátky prehľad správ. Súd v kauze vraždy Jána Kuciaka a Martiny Kušnírovej sa odkladá. Po vylúčení súdkyne Záleskej pre námietku zaujatosti podal prokurátor takúto námietku aj voči dvom zvyšným sudcom v Senáte. Premiér Eduard Heger vidí reálnu možnosť odpojenia Európskej únie od ruského plynu až v roku 2026. Rusko dodáva do Európy celkovo viac ako 170 miliárd kubíkov plynu. Slovensko z toho potrebuje 5 miliónov kubíkov. Maďarsko zatiaľ nedostalo žiadnu splátku z plánu obnovy. Európska komisia preveruje ich žiadosť o čo najskoršie vyplatenie časti peňazí. Posúdiť chce maďarský plán ešte raz. Komisia totiž Maďarsku zatiaľ neschválila ani samotný plán obnovy. Maďarsko budúci víkend čakajú voľby. Viac takýchto správ nájdete na sme.sk. Ján Slota už vo svojej kariére vulgárne nadával pod vplyvom alkoholu kadekomu, ale bol podozrivý aj z veľkých korupčných káuz. Nástenkový tender aj emisie stáli občanov Slovenska desiatky miliónov eur, no za žiadnu z týchto káuz neniesol Ján Slota na súdoch zodpovednosť. Najnovšie ho však zadržala NAKA a obvinila ho z toho, že sprostredkoval úplatok sudcovi Krajského súdu v Žiline. Viac už s Romanom Cupríkom a Matúšom Burčíkom, reportérmi denníka SME. Ako reagujete na to obvinenie? Viete, v tomto štáte hociaký podvodník, kajúcník, ja si myslím, že udávač, povie bez dôkazov hocičo a vás prenasleduje, ak... Že nezobrali ste ten úplatok? Prosím vás. Roman, tak prečo teda konkrétne zadržala NAKA Jána Slotu? Koho a prečo vlastne podplácal alebo mal podplácať? Táto kauza súvisí s akciou Plevel, pri ktorej bol zadržaný bývalý sudca Žilinského krajského súdu Polka. A ten sa priznal a začal vypovedať o rôznych úplatkoch a jedným z nich bol aj úplatok od Jána Slotu. Slota údajne, alebo podľa obvinenia, bol oslovený jedným mužom, ktorý spôsobil nehodu na diaľnici D1. A hrozil mu trojročný nepodmienečný trest a tak išiel za Jánom Slotom a opýtal sa ho, či by to nevedel nejak vybaviť, aby dostal len podmienku. Ján Slota údajne súhlasil, išiel za sudcom Polkom, dohodli sa na úplatku 10 000 eur s tým, že tam bol ešte jeden nemenovaný sprostredkovateľ, ten prevzal peniaze od toho vodiča, ktorý spôsobil tú nehodu, čas peňazí si nechal, zvyšok odovzdal Slotovi a ten odovzdal 5 000 eur sudcovi Polkovi. Koľko si nechal samotný Slota, nie je zatiaľ známe. Roman, ale pamätám si to zle, že Ján Slota je v podmienke? Odmietli ste fúkať, odmietli ste krv, tým pádom sa na vás hľadí ako na opitého. No tak hľadte, no tak... Prečo ste sadli za volant do pity, keď ste tvrdili, že nikdy by ste si nesadli? Myslím, že nie. A čo tu robíte na polícii? Tak... No dúfam, že som 300 000 cigánov nezastrelil, lebo mám taký dojem, že aké by som vyvolal... Preferovali ste opity, porušujete zákony, pán Slota, prečo to robíte? Ján Slota, zatiaľ mu plynie, stále mu plynie trest zákazu šoférovať, ale myslím si, že v podmienke už v tomto čase nie je, ale dôležité je, že v tom čase, čiže v auguste 2018,
podmienke ešte bol. A je to jeden z dôvodov, prečo mu navrhujú väzbu. To znamená, že ak by ho teraz odsúdili, uznali ho vinným, tak veľmi pravdepodobne by už skončil natvrdo vo väzení. Nevyviazol by teda s podmienkou, rozumiem. Matúš, ja myslím, že toto je dobrá príležitosť, aby sme si zaspomínali vlastne na kariéru Jána Slotu. Začníme takým tým folklórom, ktorý Ján Slota priniesol do slovenskej politiky. A to bola tá jeho, môžeme to možno povedať, že opilecká retorika? No a keď som počúval, neviem, v teatrojke, pán poslanec z Martina, ale aj vám som prezvisko zabudol, Janiš, no keď som vás počúval, no tak to bolo komické. To bolo niečo neskutočné. Som to vyrátal, 13 razy ste zopakovali to isté. 13 krát. Ja už som si myslel, že neviem, či som ja mentálne retardovaný, alebo vy. Ono v podstate sa to momentálne ako keby vracia, tá vlna popularity takýchto politikov. V tom čase sme ešte boli v takej tej začínajúcej demokracii, bolo všetko také divoké. A ľudia to brali tak, že politici, ktorí vystupujú takým štýlom, ktorý je blízky bežnému občanovi, že sú takí fajn, a teda on na tomto nabral svoju popularitu a podarilo sa mu teda v tom parlamente naozaj získať takú silu, že bol vo vládnej koalícii, však na začiatku ešte s Vladimírom Mečiarom a so Združením robotníkov Slovenska, kde ten líder Jan Lupták tiež vystupoval v podobnom duchu. Bol veľmi taký smiešný a tie časy sú našťastie už dávno preč, ale teraz ako keby sa aj trošku vracali. Neskôr si Ján Slota zobral na mušku našu diplomáciu. Jeho zahraničná diplomácia začína a končí v tom, že trčí niekomu z ryti. Pán predseda, nie, toto nepoužívajme takéto vulgárne výrazy v slovenskej televízie. To je normálne odborný výraz. Roman, čo sú také tie najväčšie excesy, ktoré si možno niekto pamätá, možno niekto nepamätá? On mal teda naozaj niekoľko tlačoviek, ktorí sa stali už tak tragicky legendárne. Tak ono to hlavne súviselo s jeho protimaďarskou retorikou. Tí, ktorí stavajú po Slovensku tých hnusných odporných turulov, tých maďarských papagajov, a keď my staviame symbol kresťanstva, tak sme opľúvaní. Jednak ho nahrali pri tom, ako na jednom sneme SNS hovoril, že pôjdu teda do tankoch na Budapešť. Aby sme sa my učili Otčenáš po maďarsky, tak to teda nie je. My pôjdeme do tankov a pôjdeme a zrovnáme Budapešť. Inokedy hovoril o Maďaroch ako o tých najazdníkoch, ktorí prišli na malých škaredých poníkoch a tak ďalej a tak ďalej. Myslel tým starých Maďarov, lebo to boli mongoloidné typy s krivými nohami a ešte hnusnými koňmi. Pamätám si, že keď dostával otázku na kauzu emisie, tak radšej rozprával o tom, že ako mal moderátor, ktorý sa na to pýtal, sám nejaké plyny a podobne, čiže... Najskôr prirovnával emisie k plynatosti moderátora. Aj vy máte tie vzduchy, osobné vzduchy, hej? Áno. To na nášho plynu, s prepačením vášho a môjho plynu, bude ani jeden cent. Myslíte, že máme až tonu? Ani jeden cent. No, myslím si, že za celý život by ste možno vyprodukoval. Jak sa dívam na vás, možno, že aj viac. Hej, ďakujem. Hej. On často stáčal tú pozornosť od tých jeho vlastných kauz alebo od tých aktuálnych politických tém na to, že ako vulgárne a primitívne sa vyjadruje, a potom to ľudia rozoberali namiesto toho, aby sa riešila tá podstata. Takisto časť jeho excesov súvisí so ženami, s ktorými mal viackrát problém. V policajnom orgáne a v armáde sa nerozlišuje, či žena alebo chlap. No a keď si ona zamieňa policajný orgán s pohlavným orgánom, tak ja za to tiež nemôžem. Jednak vulgárne vynadal istej zamestnankyni parlamentu, keď on sám, respektíve jeho šofér, zle parkoval. Takisto odkazoval jednej maďarskej političke, že je strapatá pani. To bola ministerka zahraničných vecí, myslím. No, tak je odkazoval, že je strapatá pani. Kde tá strapatá pani, ktorá je skutočne strapatá, sa tu vyhráža, dáva otázky predsedovi vlády Slovenskej republiky, ktorému nesiaha ani po opätky jeho topánok. Jedna chudera. Keď sa pohádal so svojou bývalou kolegyňou Annou Belousovou, tak tiež jej všelijakým spôsobom nadával a uražal ju, takže on okrem toho, že mal problémy s alkoholom, tak mal aj problémy s takým nejakým slušným správaním voči ženám. Matúš, Roman spomínal tú protimaďarskú retoriku.
Ja si pamätám, že on naozaj eskaloval tie vzťahy s maďarskou menšinou a potom, keď odišiel z politiky, ako keby sa zrazu vlastne ľudia mohli nadýchnuť a žiť normálny život, lebo tu nikto nič proti Maďarom v skutočnosti nemá. Vnímal si to podobne? No je to presne tak. Ale naozaj takéto protimaďarstvo fungovalo na tých slotových voličov. Bojovanie proti nepriateľovi, ktorý v skutočnosti neexistoval. No však aj keď som v tom predchádzajúcom vstupe povedal, že ako keby sa nám to vracalo teraz späť, tak v podstate možno aj Robert Fico v súčasnosti je takým Jánom Slotom z minulosti po rôznych aspektoch, ktoré sme už tu aj spomínali. Takže toto je taká veľmi obľúbená retorika populistických politikov, ktorí idú až niekedy za čiaru. On mal teda aj niekoľko takých videí, kde bol viditeľne pod vplyvom alkoholu. Hovorilo sa, že obťažoval aj dievčatá, ktoré nemali ešte 18. Potom bola kauza, kde mal močiť z balkóna, hoci teda nemáme z toho videozáznam. A chcel by som ešte povedať na to, na tie úražky, ktoré sa sypali z tej špinavej papuly, ktorá sa tak vehementne oháňa Kristom a krížom a je plná nenávisti. Pán Mikloško, vieš čo, ty si jeden diablov syn, hnusný, odporný, ale všetko to bereme s rezervou, pretože ťa bereme jak mentálne retardovaného, čiže všetko ti to prepáčime. Ale asi podstatnejšie, ako či je niekto hulvát, sú jeho korupčné kauzy. Tak poďme si zaspomínať na najväčšie kauzy Slovenskej národnej strany za vedenia Jána Slotu. Minulý týždeň vlastne najvyšší súd potvrdil rozsudok v kauze nástenkového tendera. Matúš, prosím ťa, tak zaspomínajme si, o čom vlastne bol nástenkový tender. Je to veľmi fajn si pripomenúť aj v súčasnej situácii, keďže bola to kauza počas vlády Robert Fico, Ján Slota a Vladimír Mečiar. Novinári vtedy vytiahli takú vec, čo bola v podstate taká klasická korupčná kauza, že na ministerstve výstavby, ktoré riadili Slotoví ľudia, vyhlasovali veľký tender, ktorý mal byť platený z eurofondov. Vyhlasili ho takým spôsobom, že na nástenku, ktorá bola ešte za zamknutými dverami v budove ministerstva, vycapili taký malý oznám, že kto sa môže prihlásiť a dokedy. Viselo to tam, myslím, že 4 dni. Tak nejak bola tá lehota, kedy sa tam každý mohol pozrieť, kto by mal záujem. Išlo tam naozaj o veľké peniaze a vyhrala to zhodou okolností firma, ktorá bola napojená na Slovenskú národnú stranu. To je tak akože v krátkosti. Keď sa tá kauza prevalila, tak vtedy samozrejme vtedajší premiér Robert Fico vystupoval v zmysle, že zase novinári si vymýšľajú a vyťahujú špínu a snažia sa škodiť jeho vláde. Ono sa to niekoľko mesiacov naťahovalo, až v rámci nejakej koaličnej krízy Fico otočil a rozhodol, že bude v tej veci konať, tak dal toho vtedajšieho ministra. Bol tam vtedy minister Janušek, ktorý vlastne tam musel odísť a následne to aj tá polícia začala vyšetrovať, ale samozrejme, že za Ficovej vlády nič nezistila. Konať sa začalo až potom, keď nastúpila vláda Ivety Radičovej. Pán Janušek, čo hovoríte na rozsudok? No nie som spokojný. Cítite zodpovednosť za to, čo ste spravili? Necítim zodpovednosť. Takže aký trest ste vypočuli? Janušek dostal 11 rokov a Igor Štefanov 9. A vlastne, ako si povedala, nedávno im to potvrdili. Takže už je to právoplatný, inak pomerne vysoký trest. Zatiaľ to boli najvyššie postavení politici, ktorí dostali vôbec v histórii Slovenska nejaký oficiálny a právoplatný trest. Potom prišla ale ďalšia obrovská kauza, tá žiadnu koncovku ale nemá, a to je kauza emisie. December 2008, Matúš, ono je to taká komplikovanejšia schéma ako ten nástenkový tender. Teda Slovensko má nejaké povolenky na emisie CO2 a pokiaľ ich všetky neminie, pretože má, dajme tomu, zelenší priemysel a teda má menej emisí, ako má povolené, tak tie povolenky môže predať nejakej inej krajine, ktorá má potom viac emisí. Tak toto som iba vysvetlila tú schému, takže čo sa stalo v kauze emisie? No ja by som ešte k tomu nástenkovému tendru dodal predsa len, že tam, keď rozhodoval najvyšší súd o tých trestoch, tak vtedajší predseda Senátu tam aj zdôraznil to, že to vyšetrovanie mohlo ísť vyššie, až teda v podstate smerom k tomu Slotovi, čo sa teda nakoniec nestalo. Máš, pánu, cítite sa vinný? Bez komentára. Aký máte teraz vzťah s Janom Slotom? Nemal by aj on stať? Nemal by aj on stať pred týmto súdom? A takisto Slotu a jeho ľudí obišlo nejaké vyšetrovanie tejto kauzy emisí. To bola naozaj ďalšia v podstate podobná vec. Hej. Slotovi ľudia na ministerstve našli tam nejakú možnosť, ako zarobiť. A
On bol v tomto taký špecifický, možno, keby sme ho prirovnali k takému tomu kotolníkovi z toho románu Rivers of Babylon, že on proste nemal žiadne zábrany a keď niekde on alebo jeho ľudia videli, že sa dá zarobiť, tak úplne okato urobili ten krok, kašľali na všetko, že treba dodržiavať nejaké pravidlá a išli po tých peniazoch. Bolo to pomerne nahulváta. Roman, tak o čom bola teda kauza emisie? Tak tam šlo o to, že ministerstvo životného prostredia v podstate pod cenu predalo emisné povolenky, ktoré si spomínala. To, že to bolo nahúva, tak krásne ústure to, že sa dá pomerne jednoducho zistiť, že za koľko ich predali iné štáty, za koľko sme ich predali my. S tým, že predali sme tie emisné povolenky schránkovej firme Interblue Group, ktorá ich okamžite predala niekam ďalej a potom od nej nikto nič nevedel. Vec išla dostratená, ale pozitívna informácia je, že v minulom roku to začali znovu preverovať, pravdepodobne aj na základe toho známeho videa, kde o tejto kauze hovorí ex-minister financií Jan Počiatek. To vlastne vyšlo najavo pri vyšetrovaní Mariana Kočnera. To je vlastne videozáznam z kancelárie generálneho prokurátora Dobroslava Trnku. Tam sa rozprávajú o čom, Matúš? Rozprávajú sa tam o rôznych veciach. No, zábavné je už len to, že existuje teda dokumentácia o tom, ako tam oni inštalovali tú odpočúvaciu šperkovnicu, kde bolo to zariadenie. A znova potom vypneš len takto, potlačíš. A evidentne tam Trnka s Kočnerom pripravovali také situácie, aby mohli nahrávať ľudí, ktorí tam prídu a potom ich kompromitovať. Takýmto spôsobom prišiel za Trnkom vtedajší minister financií Jan Počiatek, ktorý potreboval pomôcť v jeho zase pre zmenu vlastnej kauze Typos, ktorá vlastne vtedy škodila Smeru a Počiatek chcel od Trnku, aby verejne vystúpil v tom zmysle, že jeho ministerstvo v tejto kauze nepochybilo, na čom sa teda dohodli. A potom v rámci takej neformálnej diskusie bol Počiatek pomerne rozpustili a okrem iných takých veselých zážitkov spomínal to, ako Slota v rámci tej kauzy emisí urobil obchod, na ktorom veľmi zarobil a dokonca si dovolil urobiť aj to, že o tom neinformoval Fica a nedal mu z toho nejakú províziu, ak si dobre pamätám. Oni sa tam dvaja vyslovene chechtali na tom, že Jano Slota je král. Inak to nám vlastne môže trochu naznačiť niečo o tej dobe, lebo ja si pamätám aj pri tých emisiách tie absurdné tlačovky, napríklad teda toho manažera spoločnosti Interblue Group Rastislava Bilasa, okrem toho jeho luku, ktorý naozaj bol z takých 90. rokov. On vlastne vysvetloval, že si týka so Slotom a že sa s ním pozná, ale že vlastne teda to nie je žiadny biznis. Bolo to celé veľmi podivné. To boli také dosť absurdné časy, Matúš, nie? Aj pre novinárov. Boli to absurdné časy a ja si dokonca pamätám ešte zo starých čias, keď som v nejakej veci komunikoval s Marianom Kočnerom. Jeho komunikácia tiež prebiehala podobným štýlom a on mi raz povedal takú vec, že jeho vzorom v rámci toho vystupovania bol tento Bilas, ako on bol na tej pamätnej tlačovej konferencii a myslím, že 2 hodiny odrážal otázky novinárom takým s tým svojím žoviálnym štýlom. Nič nepovedal, novinári sa nič nedozvedeli a on s úsmevom odtiaľ odišiel preč. Naozaj to boli zvláštne časy a je dobré, že tí ľudia, ktorí vtedy vystupovali, už sú mimo toho politického alebo spoločenského života. Ono ten pavúk sa potom časom rozpletal. Ja si pamätám, že keď bol Daniel Lipšic ešte poslanec a bol v opozícii, tak priniesol vlastne taký diagram, ktorý mal smerovať k Jozefovi Brhelovi. Je to tak, Matúš? Je to tak, no ale ako sme sa už bavili, táto kauza nebola nikdy nejakým spôsobom dovyšetrovaná a podľa mňa to silne súvisí s tým, že ako fungovala polícia za vlád Smeru. Jan Slota dlhé roky si užíval luxus, ktorý bol naozaj zvláštny a podozrivý. Pamätám si, že mal súkromné lietadlo a rôzne iné nehnuteľnosti, majetky. Vedel ich vysvetliť, Roman? On ich vysvetloval tak, že užíva veci, ktoré nie sú jeho, ale patria jeho kamarátom. A to bola jeho výhovorka, s ktorou prežil celý svoj politický život. Takže či už ide o lietadlo, nejaké bývanie alebo drahé auta, tak vlastne to vedel vysvetliť. Dokonca ešte aj potom, ako sa stiahol z politiky, tak náš kolega Jan Krempaský ho vypatral v jednej, dá sa povedať, chate alebo takej výlke. A aj tam sa ukázalo, že hoci tam Slota býva, tak mu to nepatrí. Patrilo to Antonovi Siekelovi, ktorý tiež mal blízko k SNS. A potom, ako sme na to prišli, tak to posunul ďalej právnikom z kauzy emisie. Opäť, že tie podozrenia sú pomerne silné a myslím si, že keby sa diali v dnešnej dobe, tak by sa asi vyšetrovali inak ako vtedy. Matúš, Jan Slota potom po prehratých voľbách odišiel z politiky
a nevrátil sa do nej. Ale SNS pokračovala. Zostala to stále stará dobrá SNS, ktorú viedola Ján Slota? SNS je strana, ktorá, teda ja nie som nejaký politický komentátor, ale aj z takého bežného hľadiska pozorovateľa bola SNS strana, ktorá mala šťastie na takéto zvláštne figúry, ktoré ju vlastne symbolizovali, či už to bol Ján Slota, alebo to bola Anna Malíková, Belousovová. Potom však nastúpil Andrej Danko, ktorého si už teda asi aj väčšina ľudí pamätá. Takže ona stále fungovala takým spôsobom, že ju viedli politici, ktorí viac menej nemali čo tej republike dať. Chcem zdôrazniť, že ako dlhodobý predseda Slovenskej národnej strany som zhrozený nad situáciou SNS pod vedením kapitána Danku. Strana, ktorá čerpala z nejakej tej histórie, že Slovenská národná strana, ktorá bojuje za záujmy bežných občanov, bolo to pre istú skupinu veľmi ľúbivé, ale podstata tej strany bola v tom, že udržať sa v parlamente, udržať sa pri moci v nejakej koalícii a pokiaľ možno tak nahrabať čo najviac peňazí. Formálne sa tá strana snažila aspoň akože navonok pretransformovať tým, že Andrej Danko sa toho Slotu vyslovne zbavil. Slota ho vtedy označil, že je to polocigáň, ktorý sa mu strkal do zadnej časti tela. A tým sa vlastne on toto veto asi rozlúčil so svojou politickou kariérou. A Danko tvrdil, že úplne opúšťajú túto protimaďarskú retoriku, hoci on sám ju ešte mal v čase, keď stranu neviedol. Verím, že tu nebudeme otvárať otázky týkajúce sa preambuly slovenskej ústavy, zmeny slovenských hraníc. Určite do Budapešti nepôjdeme na tankoch a s delami, ale v každom prípade každý, kto by také veci chcel otvárať, bude mať s nami problém. Je to povinnosťou Slovenskej národnej strany. A zmenil smerovanie tej strany tak, že sa doslova až poklonkoval či už Vladimirovi Putinovi alebo maďarskému premiérovi Orbánovi a teda tvrdil, že oni sú jeho inšpiráciou pre to, ako by taká národniarská strana mala vyzerať. A veľakrát som hovoril, že obdivujem politiku, ktorú Orbán pre Maďarov robí. Dúfam, ľudia na Slovensku pochopia a Boh nám dá šancu, aby sme túto vládu poslali do minulosti a aby sme raz zostavili také silné združenie, ako je Fidesz v Maďarsku. Ale svojou politikou, aj svojim vyjadrovaním, aj kauzami, ktoré mal za vlády Smeru, opäť túto stranu len ďalej tlačil dolu a tým pádom je teraz mimo parlamentu. Naznačuje nám vlastne teraz toto jeho obvinenie, aj to, že ho vlastne zadržala NAKA, že vlastne ani ľudia spred 20 rokov, ktorí robili tieto biznesy, sa zatiaľ nemôžu cítiť v bezpečí, že vlastne keď tej polícii rozviažeme ruky, tak môže ísť aj ďalej do histórie. Hoci ten skutok je vlastne z 2018, ale teda je to prosto politik, ktorý už odišiel a možno si myslel, že už je tak v klídku trochu, alebo nie? Tak Ján Slota sám ešte v roku 2019 povedal, že on sa zbavil možnosti brániť sa vo viacerých obvineniach s tým, že on chce mať jednoducho pokoj. On sa zmieril s tým, že dostane nejakú podmienku a že už ho nikto nebude otravovať a bude si spokojne nejako oddychovať. Ale teraz sa ukazuje, že sa k nemu znovu začínajú blížiť viaceré staršie kauzy a je, faktom proste je, že od nástupu novej vlády sa tá polícia vie dopátrať aj k starším veciam a účinne tie veci stíhať. Je to také pozitívum, že možno aj ľudia, na ktorých sme zabudli, tak že NAKA na nich nezabudla. Ja by som k tomu ešte chcel teda dodať, že by som trošku krotil ten optimizmus, lebo tak ako keď sme sa dávnejšie rozprávali, keď obvinila polícia Vladimíra Pčolinského ako šéfa SIS, som vravel, že Ivan Lexa sa musí na takej kauze dobre zabávať, keďže má za ušami oveľa väčšie nechutnosti. A tak si teraz hovorím, že Vladimír Mečiar sa musí dobre zabávať na tom, čo sa teraz deje Janovi Slotovi. Tak pozitívne, aj trochu realisticky s Matúšom Burčikom a Romanom Cuprikom, reportérom denníka SME. Ďakujem. Dnes je môj zaujímavý tip na záver trocha iný. Aktuálne totiž môžete vyberať organizácie, ktorým dáte 2% zo svojich daní. Ak môžem dať malý tip, zvážte, či ich nedáte organizácii Cesta von, ktorá pomáha deťom z generačnej chudoby, aby mali lepšie šance na úspešný život. Spolu s omamami v osadách pracujú s maličkými deťmi a rozvíjajú ich schopnosti. Je to záslužná, krásna a dôležitá práca. Všetky potrebné informácie nájdete na www.cestavon.sk. Ďakujem a želám vám úspešný týždeň.